Tak sa máme, celkom fajn, no zatiaľ sa nesťažujem. Ideme si zahrať Minecraft. Na serveru a je tu noc a ja som uviazol v jame. A zase tam mám ten chat. No i si dolám. Dilinges. Čo musím ešte pekne hlboko kúpať, ale formáciu, však ja s Minecraftom ešte len začínam. Som rád, že si tu vím vytvoriť oné kladivo. A nie ešte len také zložité operácie na mňa. Ne, chlapci, ostaňte venku. To čo spravil? A čo mi to spravil? On mi odpálil bunker. Kúkaj na tú škodu. On mi to tu... Ja som vedel, že ja sa mám najprv pustiť do oného. Výborne, umrel som, takže takto to pôjde fajnovo. Kde som umrel? To je vec internetu. Cink! Ty tu čo steš? Kámo, ty ísť preč? Ty si aký rýchly, kde si išol? Ne, tam máš. A daj mi svátek, áno? Pozri na tú škodu. No ide nič, ideme opravovať. Konečne môžem rozširovať. Čo je? Zas ty? Poď sem. Na tebe zlikvidujem krompač. Poď sem, nespíraj sa. Nebude to na dlho. No, vidíš to. Volo ti to treba? Dáme si bublinkač. Zaujímavé, či to... No nič. Čak sa tu ideme teda zveladiť, no? Keď ináč nedáš. Ja ešte tu toto zveladiť trocha. Pozri na to. Jak to tu špatne vypadá za toho creepera. Najhoršie na tom to, že aj keď som mal tie 3 svety, že predtým sa mi neposrala tá aplikácia, tak som si stával, rozumíš ma, došlo mi tam skeleton a potom hneď creeper a mal som ísť od začiatku. Čo bolo akože na figu. No dočkaj, ale ja som teraz zabudol čo sa... A ja by som mal ísť ale ven teraz, lebo však. No hej, nazbiera nejaké meso, aby si mal čo papať. Lebo motkám sa tu, motkám a venku je deň. Ideme volať čo uloviť, ale to som si mal spraviť. Aha, koňo mi ušol. Choď chytaj ryby. Koňo, poď sem môj. Tak ale, jak som na teba teda naskal, ale okašľaný si. A nemám udicu, to nevadí? Fú, to vadí. Ale keď chytáš ryby s udicou, tak vieš chytať, vlastne chytiť dobré veci. Jaj, to som nevedel, hovorím, ja sa učím tejto hre. Z Netrixom není som ešte partner. To mám ďaleko ešte do partnera Twitchu. Vieš, ak si vytvoríš udicu, že dáš 3 sticky a 3 od pavúka, čo dostávaš, tie vlna, proste
Neviem, ak sa to povie po slovensky ani po anglicky. Neviem, ale s pavúkami ešte nepadlo nič. Čo som si všímal. Také je lánko, alebo čo je to? Ne, nevidel som nič, nepadlo mi nič z pavúka. Tak ale tu to není žiadna hranica? Vidíš, čo sa mi ľúbim? Idem bublinkovať. Ideme bublinkovať. Máš túto odpoň. No, Pozeraj, keď ho chceš vypnúť, tak na toto to klikne. Pravím. Na tú onu? Áno. Dobre. Ide to? Nie, nejde. Čo som zas pravil? Jo, dobrá, ne? Neviem, je tu kolik ešte vláky. To len lasu zmizlo. Ja som to zničil. Dobre. Dočkajte se, myslím, že by som dal dvere takto, tuto. Nie, ja ti dám okno ešte. Toto ste, ale to mi nerozbijú zombici. Nie. Rozbiješ to máš tak ty. Ja, tak mi daj okno. Hlavne to nerozbí. To tak, tak sa ti rozbije to stlo. Máš ho tam. No, díky. A to sa dá potom normálne dať oné preč, ne? No, ale toto je krajšie sklo, toto je taký mod, nie? Ne, to je najnovšie, to zmenili sa tým. Jaj. Bo predtým bolo normálne, také... Áno. ...klasikované. Lebo... Asi 2 dní dozadu som pozeral videjko, akože týchto Minecraft krafťákov. Kamera tam jeden oný, Japonec, Číňan, alebo to, čo to bolo? Víš, aké stavby robil? Ej. Som sa až... Tak tam bude, aspoň budeš vidieť, či je vonko tma alebo svetlo. No dočka, lenže ja som to okno chcel spojiť s verami, aby som tady mohol chodiť ven. Aspoň na jednom rohu. Ale tam chceš. Čo ja vím? A... Nie problém. Volá ako do stredu, takto, do stredu, no vidíš to, to je ono. Co si jak rýchlo... Kúkaj na to, čo ti tam hodím. Poj vonok. No a prejdi tými dvermi, bez toho, aby si ich otvoril. Kámo, tu máš jakú vychytávku, hej. Hej, ale dáme to znútra, lebo zvonku to otvorí aj creeper. Aha, jak to daj znútra, hej. Tak to znútra. Kámo, to má... Tak to ti... Tak to klobúk dolu, to vidieš, že to 3 roky hráš. Paráda. Tak to by to malo vypadať. Ale ja si... No. Tak to som teraz zistil. A hen ten fialový bazmek tam vzadu čo robí? To, tomu sa nedivé do očí hlavne. Prečo? To je Enderman. Lebo čo mi spraví? Zautočí na teba. Ja? Pozeraj, poje sem dole. Kamarát, pomaličky. Dáve bacha, sú tu všelijaké príšery. To je dobre dobehol. Oni sa strieľajú navzájom. Hej, odhadzujem ich dole. Súboj titánov. Dobre, sú dole. Teba blesk neudrel. To som mal v tých troch svetoch som to mal a o všetku med som došol. Aj som to mal pekne naťažené. Čo robíš? Aha, kill mi z toho pavúka padlo volačo. Láva. Fú. Kámo, to je mega zácne. Áno. Tu máš med ešte. Ja som ale chytil. Ale ideme ďalej. To máš strašne malú šancu, že ti padne. A... To je aké je. Hej. Ideme dole. Tak ale tu sú oni. Pokračujeme. Prečo až tak... Si, že... Veliesko. Prečo až tak hlboko? Dočkaj. Ahoj. Všetci lepšie. Bagát, kosti. To čo si... To je želez... Aha. No a tu máš pojednejšie. Tu máš železo hore. Tak si ho chodí vyťažiť. Kto po tebe sú sa striela? Ja nevím, odkiaľ to ide.
Tak tu máš železo, poď si ho vyťažiť. Toto je, ak sa víš ty? To je podozrivé. Zberi, o 100. Áno, videl som. U koho? U teba. Abakaz, u teba. Jak o 100, to je ako 100 ľudí dalo odber, hej? No, hej. Už máš nie 1300, ale 1400. To sa mi ľúbi, že podloží je samý kameň, že to že ušetrím. Koňo, je tu ostaň. Ten pavúk čo robí? Aha, on strieľa toho pavúka. Tak to si idem pozrieť. Aj ho dá dole? Malý damage dáva. Nevadí, nech sa s ním pohrá. Žený, mobil. Nie, nie o tom. Nie? Má to na mobile aj na Xboxe. Logi mu je na dve vety. Xbox môže hrať iba na Xboxe. Koľko sa to teraz, jak sa prechádzam po tom bunkri, tak to vypadá, ako keby to bol voľaký zaprdený podchod. Legenda. Vymyslel voľaký. Ja ti pin mám. Nejaká továreň podzemná. Mne sa ľúbi, že ty a Batman máš 20 pin a všetci ostatní 400. To čo je ping? To je na čo dobré? Ping? Internet. Rýchlo z internetu. No hej. Podľa toho sa určuje, že či ti to seká alebo ne. Neviem, jak by tak si to má vysvetliť. Jak môžem mať 20 ping, keď mám gigový internet? To nie je o tom. Nás všetky máš najlepší internet doma. Lebo mne neseká absolútne. Prečo? Ostatným seká? Hej, lebo ostatní majú 400 ping, ty máš iba 20. Pekné. Dobre chlapi, ja sa lúčim dneska. Díky, že ste tu boli. OK, pekný deň. Čaute. Čaute.